Špičaka. A no priateľ, je to už kopec rokov, čo sme na televízii Šláger TV. Tomáš, skúsi si tipnúť, koľko roku sme Šláger TV? Tak myslím, že už to bude možno 8-9 rokov. Je to kopec krásnych spomienok, veľa máme tam priateľov, kamarátov. Aj vďaka Karlovi Peterkovi sa dostáva takáto muzika medzi ľudí do celého Československa. Za to veľmi pekne ďakujeme a priateľia, sme radi, že vás máme. Pozitívna a ďakovná správa. Ďakujeme za zlatú platňu, ktorú sme vďaka vám získali, že naša muzika vás baví, to nás nesmierne teší. A taktiež ďalšia dôležitá informácia, koncerty v lete budú a tešíme sa, pretože máme pripravené pre vás mnoho koncertov v Čechách, na Morave a na Slovensku. Ak chcete vedieť, kde sme, tak nás navštívte našej stránke, naše koncerty www.kolárovci.sk. Je to presne tak, nás čaká ešte kopec práce v štúdiu. Ako sme už spomínali, natáčame nové vianočné CD-čko, ktoré pevne veríme na Vianoce v roku 2022 potešia doma aj vás. A my o maličku chvíľu ideme opäť pracovať. Tešíme sa už aj na to, že už koncom apríla sa rozbiehajú nejaké koncerty, Ružomberok, myslím, že tam je aj Ostrava, Žilina, Prešov. Prešov, presne tak, je tam aj Námestovo. Takže srdečne pozývame, viacej informácií o našich plánovaných koncertoch sa dozviete na našej stránke kolarovci.sk, sekcia naše koncerty. Priatelia, ďakujeme vám za každú pozitívnu správu, či už SMS-kou, alebo napíšete do Šláger TV, alebo napíšete naše sociálne siete. V týchto maličko smutných časoch vám prajeme hlavne veľa úsmevu, veľa pokoja, veľa pozitívnej energie. A ak máte trošku problémy, keď rozmýšľate, čo sa deje vo svete, zapnite si dobrú muziku, možno aj našu kapelu Kolárovci, a dajte si do slúchadiel a vybehnite vonku, pretože v tomto období pučia kvety, stromčeky rozkvitajú a prichádza nová energia, nový život v tomto ročnom období. Všetko dobré. Dnešnú nedeľu vám prajú Kolárovci. My sme veľmi radi, že aspoň takto sme mohli byť s vami a posielame vám k vám domov naše piesne. Pevne verím, že vás potešia a pevne verím, že o 2 týždne sa aspoň takto uvidíme. Budeme už bližšie ku Veľkej noci. Po Veľkej noci už sa veľmi tešíme na koncerty, že trošku obžijeme, dostaneme sa vlastne do toho prostredia, ktoré milujeme. Lebo tá práca naplňa nás, vám rozdáva radosť, je to taká symbióza a bez toho jednoducho to nejde. Kolárovci sa dnes s vami ľúčia krásnymi piesňami. Ja by som vybral takú krásnu pieseň. Mal som raz jedno dievčatko. A keď je záver a keď som vám o tom aj rozprával, o tom úsmeve, o tej prírode, tak kráčajme s úsmevom. Život je vždy krajší s úsmevom. Mal som raz jednu dievčatko a kráčajme s úsmevom. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Prajem vám peknú nedeľu, pekný úspešný týždeň. O 2 týždne, ak budeme živí a zdraví, tak opäť sa k vám prihovoríme v našej relácii Kavička s Kolárovcami. Sme radi, že nás sledujete a ďakujeme za ten čas strávený s vami. Všetko dobré vám prajú bratia Kolárovci.